Leonardo da Vinci. Génius v 3 minútach. Vitajte na našom kanáli. Dnes sa ponoríme do fascinujúceho sveta Leonarda da Vinciho, jedného z najväčších géniov histórie, ktorý zanechal nezmazateľnú stopu vo vede aj umení. Leonardo da Vinci sa narodil v roku 1452 v dedine Vinci v Taliansku. Už od mladosti prejavoval mimoriadny talent na kreslenie, čo ho čoskoro priviedlo do Florencie. Vo Florencii začal študovať u známeho umelca Verrocchia, kde sa učil maliarske techniky, ale aj základy mechaniky, anatómie, architektúry. Jeho zvedavosť nemala hraníc. Leonardo je známy svojou ikonickou maľbou Mona Lisa, ktorá dodnes fascinuje svojím tajomným úsmevom. Jeho dielo predstavuje dokonalú harmóniu medzi technikou a emóciou. Okrem maľby sa zaoberal aj inžinierskými projektmi. Navrhoval lietajúce stroje, vojenské zariadenia a vodné systémy, ktoré boli ďaleko pred jeho dobou. Mnohé z jeho návrhov zostali len na papieri. Leonardo bol tiež vášnivým študentom ľudskej anatómie. Vykonával podrobné pitvy, ktoré mu umožnili presne zachytiť detaily ľudského tela vo svojich kresbách a maľbách. Jeho denníky celé náčrtov a poznámok odhaľujú jeho nekonečnú zvedavosť a snahu o pochopenie sveta okolo seba. Tieto zápisky sú dnes cenným zdrojom informácií o jeho myslení. Leonardo strávil posledné roky svojho života vo Francúzsku na dvore kráľa Františka, kde mal možnosť rozvíjať svoje nápady v pokojnej atmosfére. Zomrel v roku 1519. Jeho odkaz je však nesmrteľný. Spája umenie s vedou a inšpiruje generácie po celom svete k tomu, aby prekračovali hranice a objavovali nové horizonty. Leonardo da Vinci bol skutočným renesančným človekom, ktorý neustále hľadal nové výzvy. Jeho práca a myšlienky nás vedú k tomu, aby sme si kládli otázky a hľadali odpovede. Dúfame, že vás tento krátky pohľad do života a tvorby Leonarda da Vinciho zaujal. Jeho život je pripomienkou toho, čo všetko môže človek dosiahnuť, keď je zvedavý a vytrvalý. Ďakujeme za sledovanie nášho kanála. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste nezmeškali ďalšie fascinujúce príbehy a objavy. Tešíme sa na vás opäť na budúce.